No, zopár slov o našom pracovisku katedre psychológie Filozofickej fakulty. Psychológia sa vyučuje na Univerzite Komenského od roku 1923. Nie pod hlavičkou katedry psychológia, ale v rámci filozofie. V 50. dosť komplikovaných rokoch vznikol na fakulte veľký psychologický ústav, výskumne zameraný s viacej ako 40 ľuďmi. K nemu pribudla koncom 50. rokov katedra psychológie. Katedra psychológie a psychologický ústav zo začiatku boli vedení známym profesorom Pardelom, ktorý sa orientoval najmä na všeobecnú psychológiu. Neskôršie potom profesorom Kondášom a po roku 89 psychologický ústav v podstate skončil svoju kariéru a existuje už nie jedno psychologické pracovisko a to je katedra psychológie. Profesor Kondáš smeroval katedru veľmi výrazne klinicko-psychologickým smerom. Myslím si, že o týchto veciach kolega Heretik by mohol povedať zo pár slov, čo sa týka klinickej psychológie aj aplikovaných disciplín na našej katedre. Štúdium u nás je tiež členené na dve časti, to znamená v rámci bakalárskeho štúdia sa učia tie základné disciplíny, o ktorých hovoril docent Brezina, to znamená všeobecná psychológia, metodológia, porovnácia psychológia a v tom magisterskom štúdiu je väčší dôraz na tie aplikované disciplíny, ktoré vlastne majú pripraviť ľudí na to, aby mohli poskytovať priamo psychologické služby. Najväčšiu tradíciu má klinická psychológia, ktorú nás zaviedol a presadzoval profesor Kondáš a profesor Dobrodka, ale samozrejme máme aj ďalšie aplikované disciplíny, napríklad školskú psychológiu, ktorá pripravuje psychológov pre prácu v školách a v rôznych poradniach, ktoré sa zaoberajú pedagogickým procesom. Máme psychológiu zameranú na pracovnú oblasť, to znamená pripravuje budúcich personalistov, psychológov práce a samozrejme venujeme sa aj takým ďalším špeciálnym psychologickým disciplínam, ako je napríklad forenzná psychológia, súdna psychológia, ktorá je spojená hlavne s menom profesora Dobrodku. A v týchto všetkých oblastiach učitelia, ktorí učia, robia aj potom svoj vlastný aplikovaný výskum, ktorý sa týka oblasti zdravotníctva, oblasti práva, oblasti školstva, oblasti firemného života a podobne. Ja by som pokračoval, v podstate nadviezol by som na to, čo pán profesor povedal ohľadom tých aplikovaných disciplín. Existujú tzv. Teoretické psychologické disciplíny. V tejto oblasti katedra je relatívne na tom dobre v porovnaní s ostatnými katedrami na Slovensku. V súčasnosti je dosť výrazne orientovaná smerom na biopsychológiu späť, ako pôvodne, keď vznikala psychológia, na prírodné vedy. Na katedre vzniklo veľmi významné laboratórium biopsychológie. Máme tu na niekoľko výskumných tímov, ktorí pracujú v tejto oblasti, niekoľko grantov od APVV cez VEGI, cez KEGI. Sú tu orientované taktiež výskumy v oblasti psychológie osobnosti, v oblasti psychológie pracovnej, čo sa už týka v podstate aplikovanej psychológii. Vo všeobecnosti sa dá konštatovať, že katedra má veľký počet študentov, zhruba 80 študentov v každom jednom ročníku. Našu katedru odporúčame preto, že jednak má najväčšiu tradíciu, je najstaršia na Slovensku a myslím si, že jej personálne vybavenie zabezpečuje kvalitné štúdium. Dôvod je prostý. Študijné kurikula jednotlivých katedier sa do značnej miery odlišujú. Katedra psychológie Filozofickej fakulty má klasické študijné kurikula, orientované veľmi disproporčne tak v oblasti aplikovanej, ako aj v teoretických disciplínach a výskum v porovnaní s ostatnými psychologickými pracoviskami katedrami je veľmi, veľmi bohatý.